V nedeľu sa pokúsil vylúpiť čerpaciu stanicu v Šintave podozrivý muž, ktorého zadržali galantskí policajti. Krátko po polnoci páchateľ rozbil sklo na dverách predajne, z ktorej si chcel odniesť väčšie množstvo cigariét. Páchateľa na mieste činu pristihol pracovník súkromnej bezpečnostnej služby, preto sa mu cigarety nepodarilo vziať a po krátkom zápasení z miesta ušiel. Majiteľom by na ukradnutých cigaretách vznikla škoda 2000 eur. Tie im mohli byť nakoniec vrátené. Rozbitím skla na dverách spôsobil škodu 350 eur. Na základe spoznania páchateľa pracovníkom SBS a získaných ďalších informácií vykonali galantskí policajti v stredu v ranných hodinách domovú prehliadku v rodinnom dome v obci Zemianske Sady. Počas nej bol zadržaný podozrivý 30-ročný muž a zaistené boli ďalšie stopy, ktoré sa podrobia expertíznemu skúmaniu. Vyšetrovateľ na základe zhromaždených dôkazov obvinil zadržaného muža zo zločinu krádeže a prečinu poškodzovania cudzej veci. V prípade uznania viny hrozí v minulosti už trestanému mužovi odňatie slobody na 3 až 10 rokov.